Prosím pozor. Hlásenie o zmene koľaje. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Bratislava hlavná stanica a Pezinok príde k nástupišťu 3. Koľaj 2. Attention please. Platform change announcement. The passenger train 3015 from Bratislava hlavná stanica will arrive at platform 3 track 2. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Bratislava hlavná stanica a Pezinok, pravidelný príchod 11 hodín 47 minút, ktorý pokračuje smer Brestovany a Leopoldov, pravidelný odchod 11 hodín 49 minút, príde k nástupišťu 3, koľaj 2. The passenger train 3015 from Bratislava hlavná stanica and Pezinok scheduled arrival 11:47 a.m., which continues to Brestovany and Leopoldov. Scheduled departure at 11:49 a.m. will arrive at platform 3, track 2. Upozorňujeme cestujúcich, že najbližší prípojný osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko smer Leopoldov má pravidelný odchod 11 hodín 49 minút. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Bratislava hlavná stanica, ktorý pokračuje smer Leopoldov, prichádza k nástupišťu 3. Koľaj 2. The passenger train 3015 from Bratislava hlavná stanica continuing to Leopoldov is now arriving at platform 3 track 2. Stanica Trnava. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Bratislava hlavná stanica a Pezinok, pravidelný príchod 11 hodín 47 minút, prišiel k nástupišťu 3. Koľaj 2. Ladies and gentlemen. Trnava station. The passenger train 3015 from Bratislava hlavná stanica and Pezinok scheduled arrival at 11:47 a.m. which continues to Brestovany and Leopoldov. Scheduled departure at 11:49 a.m. has now arrived at platform 3 track 2. Upozornenie na meškanie vlaku. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko smer Leopoldov, pravidelný odchod 11 hodín 49 minút. Bude z prevádzkových dôvodov meškať asi 15 minút. Ohlásená doba meškania sa môže zmeniť. Za vzniknuté meškanie sa ospravedlňujeme. Train delay announcement. The passenger train 3015 to Leopoldov. Scheduled arrival at 11:49 a.m. is about 15 minutes late on departure. Please note that the announced delay may change. Ladies and gentlemen, we apologize for any inconvenience caused by the late arrival. Vážení cestujúci, žiadame vás, aby ste sa v záujme vlastnej bezpečnosti vždy riadili pokynmi pracovníkov železnice, neprechádzali cez koľaje a nenaskakovali do rozbiehajúceho sa vlaku. Služobné hlásenie. Žiadame príslušníkov polície, aby sa dostavili k vlaku 30.15 na nástupište 3, koľaj 2. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko smer Brestovany a Leopoldov, pravidelný odchod 11 hodín 49 minút, stojí pri nástupišti 3, koľaj 2. The delayed passenger train 3015 to Brestovany and Leopoldov. Scheduled departure at 11:49 a.m. now waiting at platform 3, track 2. Upozorňujeme cestujúcich, že najbližší prípojný zmeškaný osobný vlak smer Leopoldov má pravidelný odchod 11 hodín 49 minút. Prestupujte do zmeškaného osobného vlaku smer Leopoldov na nástupište 3, koľaj 2. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko smer Brestovany a Leopoldov, pravidelný odchod 11 hodín 49 minút, stojí pri nástupišti 3, koľaj 2, pripravený na odchod. The delayed passenger train 3015
to Brestovany and Leopoldov. Scheduled departure at 11:49 a.m. is now due to depart at platform 3, track 2. Žiadame cestujúcich, aby urýchlene prestupovali do zmeškaného osobného vlaku smer Leopoldov na nástupište 3, koľaj 2. Vlak hneď odíde.